koželete, ale dneska poravici po pravici, všetci sú v poravici. Od kraja Rado Kozák. Lukáš Polák. V strede náš kamarát Pali Kodul, ktorý je rovnako autorom. Nie dnes, ale ako píše. A už to nechám čisto v jeho reči. Užívajte si to a... Ďakujem. Ďakujem. Neviem, že či je pre vás akože také zmysluplnejšie, keď budem stať, alebo keď budem sedieť. Akože mám brucho, na čo sa vám lepšie pozerá, lebo keď stojím, tak to brucho nie je až také výrazné. Ale samozrejme, keď sedím je, takže ak ste akože zaťažení na brucho, tak môžem sedieť. Ale môžem aj stať. Chcem 20 minút riešiť túto otázku. Každopádne, aby som to nejako urýchlil, je tu pripravený nejaký program. Na začiatok by som chcel ale upozorniť na jednu vec, ktorú podľa mňa mnohí z vás viete. Tí, čo neviete, sa ju teraz dozviete. A to je, že obidve knižky sú obohatené o ilustrácie. Ak budete mať možnosť ich prelistovať, ak si ich kúpite a budete si ich čítať, tak verte, že mimo úžasného textu na vás čaká aj kopec skvelých obrázkov. Vlastne tu na tomto stole sú ukážky z tých ilustrácií, ktoré vlastne nakreslila Bea Julitková, ktorá robila túto knižku o Luciferovi, z diela teda Rada Kozáka. A potom, ja mám asi napísaný pseudonym, lebo som našiel Alexandra Faver, ale je celkom možné, že sa volá nejako úplne inak Alexandra, ale každopádne pre druhú knižku, to sú tie ilustrácie, hore to pahltné, to vlastne kreslila ona, takže ak máte chvíľku času, môžete si ich pozrieť, môžete sa nimi pochúchať, ak sa nikto nepozerá, môžete ich aj zobrať a utiec s nimi. A ďalej by sme vlastne pristúpili k tomu, že je tu poviedka, ktorá by sa vám rada prečítala, chce byť prečítaná, veľmi, takže by sme vlastne prešli k tomu, že sa prečíta poviedka a potom by som ja spravil vlastne také menšie interview s autormi aj s vydavateľstvom. Zistil som, že je to hlavne pre mňa, lebo ako som vyrozumel, väčšina z vás sa tu pozná a v zásade ja som tu ako jediný prvýkrát, takže ja sa v zásade idem dozvedieť o tomto viacej, ako viete vy. Takže úplne, že v pohode môžete kedykoľvek skočiť, že to je otázka. To by som aj ja vedel povedať, hej, takže nejdem vám to nejakým spôsobom brať, môžete do toho kľudne skákať, ja sa rozhodnem, že či to budem akceptovať, alebo sa rozplačem. Každopádne by som teda rád pokračoval v programe a teda prečítala by sa tá na pôde. Ja som si tu vybrala také trošku strategické miesto medzi vami, aby ste ma všetci dobre počuli, aby sa nestalo, že náhodou tie zvukové vlny sa nebudú šíriť úplne dozadu. Dúfam, že všetci počujete takto, áno? Dobre, výborne. Takže aby som vám prečítala poviedku s názvom Dom slov, ktorú napísal Lukáš Polák a prezradím, že je to kvázi taká bonusová scéna, ktorú v knihe nenájdete a krásne ukáže, naznačí, že o čom sa asi tá kniha, o čom tá kniha bude. Takže, poďme na to. Dom slov. So ženou sme sa začali často hádať. Našťastie to netrvalo dlho. Posledný týždeň, iba v pondelok nás panovala dobrá nálada. Dceru, Dášku, som odprevadil na autobus do školy a cestou domov som sa prešiel za ľudí. V diere, kde som započul divný praskavý hlas. Začudoval som sa, ale keďže tam stál aj starosta, riešenie som nechal na ňom. Na večeru ľudka pripravila práženicu a pred spaním ma poboskala na lice. Odtedy akoby útor. Útorok mi večera vôbec nevyšla. Môžete mi veriť, akože sa volám Šimon Patra, lebo manželku som postupila výbeškou a ona mi sa nedarovala. Vraj si ma na budúce uvariť raz. Čo som ja žena v domácnosti? V noci sa mi nedalo zaspať. Trápila ma akási zvláštna alergia, ktorá mi spôsobovala súzlenie oka. Dokonca sa mi pár slov zatúlalo do očí. Vôbec nechutili zle. Možno aj lepšie ako manželky na večera.
Na druhý deň ráno som Ludmile nedal pokoj pri odchode do práce. Vynadal som jej do bordelárky kvôli nadmernej kope topánok v predsieni. A čakal som na odpoveď. Čakal som na reakciu. Čakal som na slzy. Niečo sa so mnou cez noc stalo. Už mi ani nešlo o pocit dominantnosti, pevného postavenia hlavy rodiny. Nie, išlo mi o jej smútok, o plači. Chcel som ho vidieť. Túžil som si privoňať k slzám. Ale ona nie. Iba pokrútila hlavou a zabuchla mi dvere pred nosom. Kráva, však ona sa vráti. Po práci v lese som si išiel nabiť muníciu odvahy do domčeka. Ako prvé, keď som vošiel do krčmy, mi zrak padol na otca Karola. Ako môže byť taký človek farár? Tvári sa, že chce každému pomôcť a pritom mu ide len o alkohol. Pokrytec, ako aj zvyšok cirkvi. Nemal som chuť na jeho prednášku o morálke a nalial som do seba pár pohárikov. Dúfal som, že prídem domov s nabrúseným jazykom a žena sa rozplače. Ale hovno, už z dverí som vieskal, že máme všade prach. Okamžite stála predo mnou a na hlavu mi vysypala výhražky. Uprac si to sám, ty mudrland. Ja sa tu idem z kože zodrať. A tebe nič nie je dobré. Už som jej videl suchu na krajičku, no so mnou to neprošlo. Necítil som vôbec nič. Debilné poldecá. Išiel som si lahnúť po večeri, kde som nepovedal ani pol slova. Vedel som však, čo bude na druhý deň fungovať. Ráno som jej dal pokoj. Nech ani slova nevyjde nadarmo. Dokonca som sa správal milo, pochválil som jej za raňajky. A v hlave sa mi už tvoril plán. Z lesa, kde sme dnes popílili pár bukov, som sa vrátil už okolo 3. polobede. Aj keď ma držal ujo z denu s otázkami počas výhľadu. Sadol som si do stredu obývačky na gauč a čakal som. Nevedel som sa dočkať, kedy príde domov. Za pol hodinu prišla ešte s úsmevom na tvári. A keď som ju uvidel, rovno som po nej zaštekal. Zlatko, ty pred domácnou robíš úplné hovno. Zastala a z rúk jej spadla červená kabelka. Čože? Ledva dokázala to slovo dostať z úst. Počula si na nič. Varíš, že sa to nedá jesť. Celý byt je ako svinčí a ani trocha ma nevzrušuje. Na čo si mi ako manželka? Začala sa šťať. Ako si to dovoluješ, ty lenivé prasa? Slzy, poďte von. Pridal som. Ja? Kto živí rodinu? Tvojho platu by sme nevyžili. A kto by si inak zobral takú opachu, keď nie ja? Za to mi môžeš nohy boskať. Kedy to prišlo? Špirála jej začala tieť v slovicách, oči mala ako zo skla a tvár sa jej skrivila do mokrání. Trasúcou rukou iba namierila na mňa, no nič viac nezvládla. Ja som sa postavil a s akomsi nepochopiteľnou túžbou som sa vybral za ňou. Jednou rukou som ju chytil za bradu. Pozrela na mňa očami plnými slz. Videl som v jej očiach nádej. Nádej, že som si robil srandu. A pritom mi šlo o niečo iné. Druhou rukou som ju pevne uchopil za čelo a jazykom som sa dotkol jej oka. Tá slaná slasť. Explózia chutí. Bolo to lepšie ako orgazmus po našom prvom sexe. Ale tá kráva sa začala brániť. Strhať sa, mrviť. Ruky jej lietali na všetky strany. Nepripraví ma o zranicu. Moju húď. Vestel som jej trafil za hlavu. Okamžite ležala na zemi. Kopol som jej do brucha. Bez reakcie. Konečne bola naozaj hladná. Prstami rúk som jej otvoril viečka, priložil som jazyk jej ženičke a začal som sa hrať. Maznať a cucať. Jej oči sa stali mojimi lízankami, slanou maškotou. Po chvíli som jej oči oblizoval ako pes. Nenásytne a vášnivo. Až sa jej slzy začali miešať s sebou. Vôbec mi to neprekážalo. Práve naopak. Nedokázal som poznať. Nič lepšie na svete neexistovalo. Po chvíľke, ktorá mohla trvať aj hodín, sa mi čosi stalo s jazykom. Zdrknil, vytvorili sa na ňom malé výsledky. Pripomínal slisky, no pevný švirger. Oči som jej však neprestával obľúbovať. Po vlhkej tekutine som na chuťových pohárikoch zacítila niečo pevné. Čiastočky dievča, ženičiek, dúhovky či sietnicu. Všetko som vylízal a všetko chutilo nesmierne dobre. Očný nerv som na konci potiahol do seba ako špagetu a hneď som sa pustil do druhého oka. Cítil som sa síti, ale nedokázal som prestať. Po očiach som sa pustil do poslzených dvíc. Neskončil som, kým po ním neostali vydreté otvory s trčiacimi ličnými kovidami. Dobrú hodinu po tomto čine som spokojne sedel vedľa nehybného tela a začal som cítiť sladkastý strach hnutia mojej manželky.
Sice som nevedel, čo s Kamilím je, no zajtra sa vráti Dáška a tínedžera rozplače hocičo. Aj taká dobrá otcovská práca. Ústa som zatisnil. Ďakujeme veľmi pekne. Je divné povedať, že som troška zrušený? Ani môj manžel hlavne. Toto by som nedokázala aplikovať, či? Dobre, ďakujeme veľmi pekne ešte raz. Ja by som teda prestúpil k tomu hlavnému programu. Nemyslíte si menej zle, ja som sa a vlastne prešiel by som teda k hlavnému programu, kde by som vlastne pozval sem Stanislava Damona Vereša za vydavateľstvo Príbeh a troška vám ho predstavil, hoci teda samozrejme asi ho už poznáte. Ja sa posledám za teba, by mi Dobre, veľmi správne a keď budem rozprávať, tak snaž sa mimikou dávať najavo, že buď súhlasíš alebo nesúhlasíš, aby oni vedeli, ale jasno zostal v hmle. Alebo tak, hej, aj ja sa pozriem a spravím také, že... Dobre. Moja prvá otázka je, že ako vznikol nápad založiť vydavateľstvo a aký je vlastne nejaký jeho cieľ dlhodobý? Mimo to, že vydávať knihy, áno, zase nie som hlúpy. Tak ani to nebol taký nápad, že vydávať knihy. My sme zvykli z literárneho portálu, kde každý písal nejaké poviedky, začali písať väčšie romány a potom prišiel taký nápad, skúsme to aj vydávať a bol to nejaký taký logický proces. Portál trval nejakých 6 rokov a za tých 6 rokov každý chcel vydávať a postupne sme začali zisťovať, ako by to išlo, začali sme hľadať grafikov, korektorov a keď nás už bolo skutočne veľa, v aktuálnej dobe na našich serveroch nás cez 70, kde každý sa nejakým spôsobom podieľa, či už korekcie, beta reading a pri takej obrovskej mase ľudí to už bolo naspadnutie, že kedy niekto napadne, že proste zadotujem to a vydáme to. Takže asi prvotný nápad bol taký, že ideme do toho a vždy sme boli skôr taká komunita kamaráti a robili sme to, čo máme radi. Takže je to niečo, že my skôr tými knižkami tak žijeme. No to je výborné, a bolo to tým pádom ľahšie? Nie. Dobre. Nie je to ľahšie, aj keď máte kamarátov. Dobre. Prečo Príbeh? Ako názov? To je veľmi dobrý nápad. Akože myslím si, že asi viem prečo. Nie. Lebo určite teraz mi nepovieš, lebo nepíšeme básne. Ale píšeme básne. Píšete aj básne? Zhnite ruky, to píšu básne. Ahojte, tí, čo píšu básne. Takže píšeme aj básne, ale pôvodne náš portál sa volal Padlý aniel, ale keď som si chcel kúpiť doménu, tak to vlastne nejaký metalový shop a nebola voľná, tak prvé, čo som si zahodil, bolo to krátke, som dal príbeh a naozaj som tak všetci hovorili, že ideme na príbeh portál a všetci zabudli, že sa to volá proste Padlý aniel, takže nám to už ostalo iba ten logo, ten maličký aniel a podľa tej domény, ktoré sa tam dali iba čisto náhodne, ostal ten názov. Tým sa pre mňa aspoň vysvetľuje to logo, takže sa už na ňo pýtať nemusím. A OK, dobre, toto je, áno, ušetrili čas. Ako vnímate, alebo ako vnímaš žánrovú tvorbu na Slovensku, lebo z vlastnej skúsenosti vieme, že nejaké také tie dominantné žánre na Slovensku sú romantická literatúra, detektívky hlavne, po prípade nejaká literatúra faktu. A vždycky to fantasy, horor a aj sci-fi sa považovalo za také prízemné žánre, teda ja s tým samozrejme nesúhlasím a my, čo sme tu, tiež s tým nesúhlasíme, ale je to taký, podľa môjho názoru, celkom taký risk ísť do toho a snažiť sa nejako presvedčiť Slovensku vôbec, že aj toto je kvalitná literatúra. Uvedomujem si, že som momentálne vydavateľ žánrovej literatúry. Ešte ti musím povedať. No. Máme tu Sojku, moja obľúbená konkurencia, ktorá mi vo všetkom pomáha na začiatku, keď som začal a mal som prvé problémy s tlačou, tak mi povedala, poď do toho, my máme tiež problémy u listov a už za tú komunitu to stojí. A ako vydavateľ poviem, žánrová literatúra je veľmi populárna, pozri sa, koľko ľudí je tu, každý chce to čítať a
je to obrovský mainstream, každý chce a to vôbec nie je dôvod, že teraz sa tlačíme iba 600 kusov a DSK tlačia 6000. To je o niečom inom. Veľmi dobre sa to predáva a samozrejme sa darí. Nemusím byť úplne, že? Nikdy nedovol pravde, aby stála v ceste dobrému príbehu. Takže sme veľmi prosperujúce dobré vydavateľstvo a naše knihy sa v podstate v cukrovku predávajú. Naši autori sú veľmi spokojní, každý ich pozná. Napríklad zdvihne ruku, kto pozná Lukáša Poláka. A to hovorí za všetko. Kto pozná Rada Kozáka? Súhlasím. Dobre, a nejdem hovoriť už nejakých iných autorov, rozmýšľam. Keď som povedal Beus Dovči a niekto nezdvihne ruku, tak sa na mňa urazí, je to milé ženia, tak to radšej nejdem riskovať, lebo... My by sme všetci zdvihli ruku. Mám pocit. Nie? Zdvihli. Tým pádom rozmýšľam, že začneme možno vydávať aj ženskú literatúru, lebo to sa všetko treba. Dobre, aby sme nezdržovali. Jasné. No a jedna taká posledná otázka na teba, na vydavateľstvo. Predpokladám, že vydavateľstvo je úplne že v takom nutkaní prilákať k sebe začínajúcich autorov. To znamená, že čo vlastne hľadáš? Kebyže tunák, teraz možno, že poviem blbú otázku a poviete si, táto otázka je hlúpa, lebo možno, že je tu strašne veľa autorov, ale kebyže niekto tunák sa snaží nejako dopracovať k vydaniu nejakej knihy, čo preto musí spraviť. Mimo to, že vás osloví a teda napíše. Že akých autorov hľadáte, čo by mal správny autor pre vaše vydavateľstvo mať? Ak môžem zo skúsenosti povedať z toho, čo mi chodí pravidelne na mail, v poslednej dobe je to asi nejakých 60 rukopisov denne, tak vyrazujem tie, ktoré nie sú dopísané, tie, ktoré majú iba nadpis, takže v prvom rade, aby ste uspeli, je to dopísať. V ďalšom prípade je to, aby ste si to aj po sebe prečítali a ak vám napríklad chýba kapitola, tak to už je veľký problém. Keď vám tam chýbajú nejaké nedokončené vety, to je tiež už problém a tým pádom, ak chcete napísať nejaké dielo, všetci sa z toho smejú a dajte to prečítať aspoň svojej mame a mama vám v podstate síce vám nepovie, že je to najhoršie na svete, ale povie, že keď niekam chceš ísť a že chcel by som nový mobil, tak ty ten mobil nechceš byť a nejaké veci vám už to mama opraví, takže to sa odporúča a v každom prípade byť viditeľný, snažiť sa písať všade, kde to ide a dostanete neuveriteľne veľa hejtu, každý vás na vás útočí, bude hovoriť ako to nemá. A nakoniec skončíte tak, že vydavateľstvá povedia, že sme sa vypracovali, píšeme super a budú sa o vás byť hneď dve vydavateľstvá, kde Lukáša vydávame my, Hydre ide a keby som Lukášovi nepovedal, že sa môže stať niečo, keď by ešte chceli ísť aj inde, už by u nás nestíhal dávať ďalšie knihy, keby možno ešte aj v ďalšom vydavateľstve. Mal by som to pripomenúť aj ostatným autorom. Tým pádom by som povedal, že proste pracujte na sebe, píšte, nechajte veľa ľuďom čítať a veľa autorov sa bojí, že je to niekam niekomu prečítať, že čo mi na to povedia. Máme tu dvoch skvelých autorov, pokiaľ viem, aj ty píšeš, na začiatku si dostal asi tiež veľmi milé komentáre ako všetci ostatní. Nebojte sa toho, že vás To boli jak dáš požehnania pre moju tvár. Áno, čiže v každom prípade hľadajte niekoho, kto vás zdrve, lebo to vás jedine posunie a pokiaľ ste našli aspoň 5 ľudí, ktorí vás zdrvali predtým, než ste posielali svoj rukopis, tak je tam nejaká tá šanca. A potom, v poslednom rade, ak chcete niečo vydať, sú takéto krsty, besedy a rôzne workshopy, či už my robíme, vydavateľstvo Hydra robí a po celom Slovensku je takýchto kupových akcií a ľudopodanie, vtierajte sa vydavateľstvo, ako to len ide. Robte koláčiky. Ďakujem, Lukáš. Len tu by som nahé fotky nezaberajú z vlastnej skúsenosti. Áno, naše maily spravujú aj adminky a áno, dosť na to potom nadávajú. A zase chalani, a ja na tom maili bývam, takže tiež to nefunguje. A tebe presúvajú?
bodaj by, ja som posiel. Nikdy to veľmi nedopadlo dobre a to som sa snažil polohovať. Čo sa ešte týka týchto vecí, musím len doplniť, že je to naozaj pravda. Ja keď som dopísal prvú knižku, teraz si vymýšľam, ale je to pre príbeh strašne dôležité. Keď som dopísal prvú knižku, tak moja mama mi povedala, že skriňa sa nepíše s tvrdými. A ja, že píše, lebo vybrané slovo for. A ona, a ja, že skryť, skrývať sa do skrine. Takže bolo mi povedané, že nie. A samozrejme, áno, je to, ja sa vám priznám, že ja po sebe veľmi nerad čítam. A keď číta niekto po mne, tak musím povedať, že zhodou okolností tá moja mama si prečítala moje dielo a ona mi vždy vyznačuje, keď je niečo naozaj, že zle. A raz mi poslala takú vyznačenú vetu, že čo si tým myslel. Tak som si to prečítal a ja neviem, čo som tým myslel, to dáva zmysel. Takže určite je dobre, keď si to dávate po sebe prečítať. To veľmi dobre rada. Dobre to padne, keď my napríklad robíme vetu, prečíta si to 10 ľudí a 10 ľudí ti povie, čo si chcel tým povedať. No tak asi nič, no. Dobre, ďakujem veľmi pekne za vydavateľstvo. Ja sa počkaj, si to obidem a tak ti podám ruku, aby... To by bolo flopa, keby si odišiel a ja. Inak story of my life, keby ste chceli vedieť. Ďakujem veľmi pekne. Teraz už ideme na autorov Lukáša Poláka a Radoslava Kozáka. Ja som si tu pripravil 10 otázok. Niektoré sú konkrétne na daného autora, niektoré sú na obidvoch, takže v zásade záleží na vás, že kto pôjde prvý. Navrhujem, tento sa skôr ozve, ide prvý. A akože kľudne môžem nejaké dať. Ja si myslím, že by som to zvládol. Ale každopádne prvá otázka je na Lukáša Poláka. Ja to budem čítať, lebo som pohán a je to tak pekne napísané. Keby si mal zhodnotiť rozdiely v rámci tvorivého procesu na románe Pahotné a na tvojej prvotine, Priaky, aké by to boli? Písal sa ten druhý román ľahšie? A to sa dá povedať, že určite áno, lebo už kvázi som nabral skúsenosti, že ako tvoriť a ako mi to aj pomáha v rámci tvorby. Hlavne už v rámci, keď už píšem aj či poviedky alebo daný román, takže si dávam hlavný cieľ, kde sa chcem dostať. To je teraz veľakrát u mňa už dôležité, že vedieť, kde sa dostať a utvoriť si začiatok. A ten stred nejak stále sa mi vytvorí sám od seba. Čiže a zároveň mám stále pre seba taký zelený zošit, aj čo mám v rucksaku, kde si stále zapíšujem poznámky a ja som v podstate non-stop v tom príbehu, čo píšem, či už je to poviedka alebo ten daný román. A ja si vymýšľam dopredu už tie kapitoly, scény a podobne, čiže ja už idem do toho rovno, keď už sadnem za počítač, tak už rovno píšem, lebo už to chcem dostať do seba tieto 2-3 scény. Tým pádom, pri tom prvotine to bolo taký veľmi náhodné. Prišlo, že tam som veľmi som až časom sa to vymýšľal. A to bol podľa mňa veľký problém, lebo bol taký trošku chaotický, by sa dalo povedať. Ale tuto som si už jasne stanovil, presne som vedel, že už tu pekne som si to udržal ten príbeh, tejto línii a som veľmi neušiel od neho preč. Čiže toto veľmi pomohlo. Čo sa týka toho tvorivého procesu, tak to bol taký najväčší rozdiel, že už som nabral, už viem, ako mi to u mňa funguje lepšie, ako lepšie dostať do seba ten príbeh. Rozumiem, to znamená, že je to taká podotázka, keby som dal, koľko ti trvalo napísať prvú knihu a koľko ti trvalo napísať druhú knihu. Vzhľadom na to, že v jednom teda ten tvorivý proces nebol a v druhom, tak artikulujem nejako to. V jednom bol a v druhom nebol. Druhú ti odpoviem presne, lebo to som začal písať hneď od apríla do novembra, čiže to je nejakých 8 mesiacov. Takže tam bol presne, naopak tu sa bavíme o hrbú verziu, nie o, lebo tam pokračovali ďalšie mesiace iný beta reading. A minulý rok či tento? Minulý rok. Dobre, lebo teraz som bol taký, že Nie. Hrubá verzia 1. novembra, 3. novembra upravená verzia, už je to teraz tu, okej. Tam ešte beta reading trval ďalšie 4 mesiace, ako spomínal rád vydavateľ Damon, dokonca cez 300 pripomienok som mal v tom Pahotné, že som opravil, že 4 mesiace sa to len opravovalo, čítalo do nekonečna a do zblbnutia každého. Takže tak, hej, no, toto bol taký veľký rozdiel, takže, ale keď si spomínal, to mi okolo roka trvalo, ale presne ti už neviem povedať. Dobre, ale každopádne môžeme akože my všetci nejak sa akože... Nastal improvement. Áno, je tam určité zníženie toho času. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Môžete zatlieskať, nemusíte.
To bola veľmi dobre zodpovedaná otázka. Ja som sa naozaj bál, že položím otázku a že písal sa druhý román ľahšie a ty hej. A ja, good. Dobre, táto otázka je na Radoslava Kozáka. Aký je to pocit vidieť svoju prvočinu, takto akože konečne na svete? A kedy si uvedomil, že z mojich poviedok by mohla byť tým pádom knižka? Prvá možnosť je, že je to veľmi príjemný pocit vidieť takto svoju prvotinu. A uvedomil som si to na Vianoce roku 1997. Neviem, prečo som išiel tak ďaleko. Mama práve robila kašu. No ako Dalman hovoril, že keď chcete, tak pošlite to svojej mame, ona vám nepovie, že to je úplne zle. Pošlite to mojej mame, Dalman to povie. Je to pocit zaujímavý, ja som si momentálne tak na 80% istý, že som tu, lebo som nadupovaný trošku liekmi. Takže, ale veľmi ma teší, že tu môžem byť a ak som tu náhodou nebol, tak ma to mrzí. Ale ja som ju videl prvýkrát vlastne teraz pred pol hodinou, čiže ešte som to úplne nestrebal a kedy som si uvedomil, ja neviem, či som si to ešte úplne uvedomil. To je super. To znamená, že možno, že na Vianoce roku 2024 mama bude robiť kašu a zrazu ja už mám robiť knihu na svete skoro. OK, dobre. Ďakujem veľmi pekne. Tiež môžete potleskať, ale akože priznám sa vám, tlieskanie je hlavne, aby sme natiahli čas, áno. Není to niečo, čo musíte robiť. Ja sa vám priznám, že ja v divadle moc netlieskam, ak to není dobre, lebo myslím si, že akože herci by to mali vedieť, hoci sedím vždycky vzadu, takže ma herci ani nevidia, ale je to taký ten môj vnútorný pocit, ale dal som im to nejakým spôsobom vedieť. Dobre, otázka na obidvoch, tu sa môžete rozhodnúť, že kto chce ísť prvý, kto chce ísť druhý. Z čoho čerpáte inšpiráciu a kto sú vaše vzory? A to je jedno, že či literárne, osobnostné, alebo akékoľvek iné. Ja si myslím, že pre tých literárnych môžeme otvoriť asi opäť naraz, lebo to budú úplne rovnaký ľudia. A myslím si, že veľa minimálne povedali základ, to je Okeánkou, Ja ešte, čo sa týka tvorivého procesu a takého myslenia out of box v rámci hororu, tak ja ešte pridám Junjiho Ita, on je zase hororovú mangu píše a kreslí. A má veľmi také, presne také body hororovské, také až prestrelené nápady, ktoré sa mi veľmi páčia a tie ja veľmi tiež často používam v dielach poviedkach. Čiže toho by som určite ja pridal. Tí, čo nevedia, špirála autor z hlbín veľké mňamky. Ale dobre, jasné, toto je taká tá svätá trojica, by sa dalo povedať. A mimo toho, z čoho čerpáte inšpiráciu? Že keď si tak sadnete a idete teda písať a si tak hovoríte, že čo vás tak inšpiruje? Idete do obchodu, je tam nejaká babka, ktorá vás predbehne, zoberie vám posledný jogurt a vy bezlaktózový a potom, že tak ja napíšem poviedku, lebo vraždiť sa nedá ešte stále, akože, takže niekto si to musí pri tej hororovej, dá, áno, ale akože bez, akože, no. No my obaja pracujeme v korporáte a tam je veľa. Ja pracujem nejaký ďalší zamestnanci korporácie, takže som určite vytečný z tých situácií. Ja by som veľmi rád povedal, že nie je z reálneho života, alebo že z reálneho života to. Prečítať technicky, čo hovorí ľudia. Ale čo mňa celkom inšpiruje v oblasti, že mám veľmi rád fyzické filmy. A myslím si, že dávam občas trošku aj fyziky do svojich poviedok. Tam mi to vyhadzuje neustále. Ale čiže hej, hudba vo veľkom a potom reálny život, často teda filmy alebo knihy a je to samozrejme veľmi zlé alebo veľmi zlé filmy alebo knihy, pretože vtedy Vieš dať aj príklad? viem. No, môžeš ma povedať, čo sa ma furt pýtaš? Viem, ale nie. Dobre. No, ja ešte pridám, že ja veľa pozerám aj filmov, dokumentov a podobne. Moja hlava funguje veľakrát ako taký generátor hororových nápadov. Ja niečo vidím a hneď ma napadne niečo, čo by som prerobil do hororu. Napríklad bol nejaký dokument o kobylkách, ktoré vyjdú do zemi raz za 100 rokov a všetko pustošia za radom. A toto som povedal, že prečo by to neboli ľudské byť kobylky? Ľudia ako kobylky vyzerajúce a všetko spustošia. A výsledok bude v veľkej krvavej považe obyvateľstva hydra. Ja som to premyslel na probo. Aj dokument mal, že som vlastne neexistujúci v prekrátej zbierke obyvateľstva príbeh,
tam som vlastne poviedku, tiež takú hororovú, a tam bola tiež pointa o tom, že tam som vlastne zrastlil, že vlastne sa stane, že rastlina spadne na zem, zasadí sa sama a vyrastie nová. Sa obnoví. A tam som vlastne použil námet, že prečo by sa nemohla otrhnúť ľudská hlava, zasadiť a doraz je telo. A takto som celé, takomto celom nápade som vystával poviedku v roke. Tak David Lynch by mal z teba strašnú radosť. To je jeden z mojich obľúbených režisérov. Super. Znova na obidvoch. Chcel by som od vás vedieť dva zlomové momenty. Prvý, kedy ste si uvedomili, že ste schopní napísať knihu. A druhý, ten niekedy je, niekedy nie, ale myslím si, že pri správnom autorovi by mal byť. Kedy ste si to takmer rozmysleli. Že toto teda, že čítam po sebe tých 945 strán, ale niečo tomu chýba. Ja som si to uvedomil asi tak 2 roky potom. Ako je týkať na momentálne dvoch aktuálne, tak veľmi často vykadujú také nové A sa ma nudí sa spýtať obľúbená nadávka. Lebo určite je. Ja nenadávam sa svoj. Tak to je také, že Fuck my life! Dobre. tak ja som si to tak uvedomil, keď veľa čítam aj slovenských hororov, koľko veľa ich nevychádza, ale čo vychádza, tak sa snažím prečítať. A mne veľa tých slovenských hororov chýbajú také príšery, že tam rôzne také zmutovaní ľudia, hoci aké príšery, ako som spomínal, tí mobilkoví ľudia, ale hoci čo, také, a na Slovensku sa malo čo takéto tvoria, a hlavne v románovej tvorbe. Väčšinou sú nejaké lesy, tam sú také postavy alebo podobne, tie sú veľmi teraz populárne. No a tak som povedal, že dačo také by som chcel prečítať, keď som dal poviedky a potom raz, keď som po x krát pozeral film od Johna Carpentera In the Mouth of Madness a tam je v takom tomto v jednej scéne je tam bolo to, kde býva tá hlavná postava Sam Neill, čo hrá, je tam taký obraz, kde sú len dve postavy a jazero. A ten obraz sa postupne ako vyvíja, mení. Tie postavy začnú sa meniť na také chapadové príšery a z toho jazera vyjde príšera. A to som povedal, že toto je super motív a tento som rozšíril a na základe neho som napísal moju prvú knihu Kriáky. A druhý moment, kedy som povedal, že to si hovorím už celý čas, prečo som vlastne tú knihu napísal prvýkrát. Že nemal som radšej napísať, aby sa to radšej som mal písať poviedky oveľa viac a zlepšiť sa, to som napísal rovno román, no ale už teraz to už zoberiem späť už jak je a prejde čas, pomaly začnem si myslieť o tej druhej knihe. A tak to bude kniha za knihou si myslím. Stále postupom času vidím, že aké nedostatky som tam mala, prečo to nenapísal tak s takou hlavou, takže to taký nekonečný proces. Ja si myslím, že práve, že toto je taký ten znak takej tej zdravého napredovania. Akože ja sa priznám, že ja som mal, suniem tam troška niečo o sebe. Že ja to mám tak, že keď píšem, alebo keď som teda písaval, tak akože kedysi, ale píšem, a keď som kedysi písaval, tak som mal presne také tie momenty, že som si prečítal niečo, posledne som si povedal, že to je pekná pohodia, to dáva zmysel, vyklikajú úplne na to. Používam jedno a to isté slovo na predel nejakej situácie, čo ma strašne vytáča, a keď to ja teraz vidím, tak si len si taký. A neviem, čo som ti chcel povedať. Ale hovorím, čo skúšte, ja to poznám. Ja som začal a zistil som, že ja mám asi nejaké ADHD, lebo som si pomyslel, že to sú divné dláždičky a to si mi vypadlo, čo som vám chcel týmto celým povedať. Ale asi som chcel tým povedať, že mal som ten problém, to bol tiež taký chôr, lebo ja viem, čo som chcel povedať. Že prosím, tiež možnosť. Ja si myslím, že chcel povedať, že na tom je vidno, že autor dokáže napredovať, lebo chyby, ktoré robil predtým. Áno, ďakujem veľmi pekne. Ešte len doplním, že mal som veľký problém prijať spätne, že to, čo som napísal, bolo fajn. A vždycky, keď som si, že viem vôbec písať, a prečítal som si nejakú starú vec, čo som napísal, som si povedal, že ja si neviem písať. Ale teraz som sa už dostal do takej tej roviny, že stále si myslím, že sú ľudia, ktorí píšu určite lepšie a rozhodne sa nechcem nejako zhadzovať, ale už som sa dostal do takého zvláštneho stavu, že keď píšem, tak si tak hovorím, že tak som aj celkom rád. Tak
akože možno, že to není také, že z toho niekomu jede dekel, ale som v zásade tak rád, že môžem akože pri svojej rodine tak hovoriť, že vy ma nerozumiete, ja som spisovateľ. Hlavne keď si neviem v banke vybaviť čokoľvek. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Môžete dať znova potlesk, alebo môžete... Toto je taká otázka, ktorú ja vlastne potrebujem zistiť, aby som vedel, že či môžem od vás niečo ukradnúť. Čo potrebujete k písaniu a aká je vaša rutina pri tvorbe? Ja to mám veľmi ľahké. Som zistil pri rôznych počúvaných podcastov, hlavne keď Rado v svojom podcaste Peťa mi povedal Tóna, ktorý sedí tam, že on má veľmi ťažký problém sa dostať do textu, že on potrebuje taký kľud, taký má rituál a strašne mu to dlho trvá. A ja mám vlastne presný opak. Keďže som spomínal, že v podstate ja som non-stop v tom príbehu. Aj keď som v robote, tak 50% ja som aj tak v príbehu takom hororovom, kde takú priešery vidím a blbosti a potom koľko hlavy Excel nejaký vidí, ale ten si nevšímam. Čiže ja som tam stále, že mi stačí moje rituály väčšinou to, že keď si nájdem chvíľku, mi stačí možno, že mám polovinnú čas voľno v robote, no prečo som robotu spomínam, vôbec to nie je to moje roboty. Alebo doma som na home office tiež, alebo keď je nejaké voľno, sviatok alebo čokoľvek, dám si do sluchatka, väčšinou nejaký death metal, brutal death, black metal, alebo nejaký funeral doom, nejaký ťažká mohutná hudba, ktorá ma okamžite odseparuje od okolia po audio stránke a to mi úplne stačí. Pozriem si zapisník, že toto som si vymyslel, túto scénu idem teraz napísať, už som sekund tam, stlačím a už idem na bomby. Takže ja mám taký, že sa veľmi rýchlo sem tohto, ako som povedal, že to ide. U mňa to je veľmi ľahké sa dostať, ale ťažšie je si nájsť ten priestor v robote. Hej, Lukáš, spravíš to sekundu? A čo mám ten sluchátka, nepočujem? Dobre. Rado? Pre mňa je ten Excel to najväčšie monštrum, ktoré som urobil v podstate permanentne. A ja to mám veľmi podobné. Ja som tiež v texte vlastne stále v podstate a sa dám počítať, že to je keď to aby som mi nestalo to, že tam práci celá týkajúci, že to čiže okrem tej hudby, ktorú spomínal, ktorú ja mám nejaké potrebujem máte aj nejaké, že napríklad chvíľku. Ja to nemôžem, mňa to vyruší strašne. Áno? Ja som raz opitý napísal niekomu správu. Som prišiel ten deň o strašne veľa kamarátov. Neviem, čo tam bolo. Dobre, takže takto. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Chcete test? Napísal na kokaine celú 900 stranovú knihu a Akože, veľa kamarátov a ja si osobne myslím, že každý z nás by mal skúsiť čokoľvek a vlastne dejiny ukážu, že čo bolo naozaj správne. Možno to bude také, že vtedy, keď bol na tom alkohole, tak to bolo super, vtedy hovoril do duše. Ďalšia otázka, to bol trápne. Normálne som to počula, že to môj. Akože úprimne, nepodarí sa to vždy, nedieje sa to až tak často, ale keď sa to stane, zabolí. Táto otázka je na Lukáša Poláka. Kam by si išiel radšej na dovolenku? Do dedinky Chriaky alebo do Pahotného a prečo? Do Pahotného som chcel zistiť, že aká debilná chuť ma posadla. Dobre. Toto bola jedna z tých... Dobre. A to nemám čo. Príšera by som mňa bola tak či tak. Môžem si vybrať iba cestu, naraz to mi chápa. Nietzsche by povedal, že my všetci sme príšeri. Aj tam sú. Tak buď mi naraz chápať, alebo by ma posledná nejaká chuť a zmenil by som sa tak či tak, len možno... Tam by to bolo taký kreatívnejšie to Pahotné, lebo aj ešte prekvapenie bolo, že čo sa vlastne zo mňa stane. Rozumiem. Mám rád starecké kosti. Niečo podobné tam bude. Není kniha, keď tam nie sú starecké kosti. Dobre, otázka na Radoslava Kozáka. V čom vidíš silu poviedky oproti románu? Najlepšia otázka zo všetkých otázok tu. Hej?
Nie, ale tak niekoľkých veciach. A jedna, že obzvlášť keď sa bavíme o horore, tak na poviedku, že šum, že oveľa lepšie ako obrovskú oceánu. Čiže minimálne hororová poviedka má proti hororové románu tohto výhodu. Zbierka poviedok má výhodu v tom, že keď ti nesadne jedna, tak môže sadnúť druhá. Ak sú tie poviedky rôznorodé, čo ja dúfam, že sú tam rôzne súžané, takže myslím si, že si tam nájde každý niečo. Ale tak zase máme na Slovensku dosť autorov, ktorí sa venujú hororovým poviedkam a veľmi málo, ktorí sa venujú hororovým románom. Ďakujem veľmi pekne. Ja si osobne myslím, že táto otázka bola už niekedy okrajovo zodpovedaná pri iných odpovediach našich dvoch autorov, ale každopádne skúsim si ju zašpecifikovať, lebo predsa len vždy je to lepšie zašpecifikovať a počuť znova, aby sme na to nezabudli. A to je, že čo je to teda otázka na obidvoch, že čo je podľa vás na písaní najťažšie a naopak najľahšie? Takže máš domácu úlohu do konca života. Áno, toto hej, že to je ťažké či ľahké? Tak neviem, pre koho sú domáce úlohy ľahké a sú nejako... Ja som mal jednu spolužiačku, nenávidel som. Už to mám. A ty si, že hej, super. No tak vidíš, no, tak domáce úlohy do konca života sú ťažké. To, čo je ťažké, je tiež, že my sme vlastne v istom zmysle veľmi masochisticky založení ľudia, pretože to je istý zmysel tortúry, my to totiž to musíme robiť. Keď to nerobíme, tak máme veľmi zlé obdobia a stavy všetko. Ale na druhej strane je to úžasný spôsob, ako sa vypísať z vecí, alebo ako sa dostať do situácie, do svetov, ktoré sú úplne iné ako ten korporátny export. Ja som inak okolo neho raz prešiel, naozaj desivé. No, za mňa čo som povedal najťažšie? Najťažšie je podľa mňa nájsť čas veľmi. Keďže to dusíme sebe stále ten príbeh a stále s ňom žijeme obidvaja aj s Radom, takže najťažšie si nájsť ten čas. A mňa čo najviac zabíja, ale asi veľa každého, to je nekonečné opravovanie po tom texte. Ale zabíja, ale zároveň keď to opravím, tak som zase šťastný, takže to je tá príjemná časť. To je ten aj sadomasochizmus, že najskôr napíšeme text, aby sme sa potom potrestali, že to musíme zase znova celé prekopať a potom zase máme tú eufóriu. Takže je to nekonečný proces učenia sa o sebe. A workshopy, ktoré chodíme pre mňa, ako že tvoje myšlienky sú strašné a tiež na ďalší Ja to mám inak v tomto... Ja to mám v tomto tak, že keď mi niekto hovorí kritiku, akúkoľvek, môže byť úplne, že fakt, že príšerná. Prečo si vôbec za ten počítač sadal? Tak ja som vždy taký, že áno, hej, áno, ja viem. Ja som väčšinou taký, že keď mi niekto dá pochvalu, ja som taký, čo ty vieš v živote? Keď mi niekto povie, dobre sa to čítalo, ale bolo to fakt, že... OK. Ja som napísal horor. A my sme inak strašne milí ľudia, pomáhame babičkám cez prechody. Ale pozor, To je môj rožok! Áno. Dobre, ďakujem veľmi pekne. A znova na obidvoch, blížime sa pomaličky do finále, už mi zostáva len 24 otázok. Aký bol váš posledný, najsilnejší umelecký zážitok? Mimo teda počuť na vec. tak ja môžem pridať, keďže ja pozerám aj veľa hororov, aj čítame, co spomenul. Čo týka filmového hororu, to môžem povedať taký môj highlight tohto roka, možno aj posledných dvoch. Je to argentínsky horor, ktorý sa volá, že When Evil Lurks. A tam poňali horor, konečne takú démonskú tematiku úplne iným spôsobom. Oni nepoužili ako v každom druhom horore, čo teraz vychádza, čo Pápežov exorcista, XT pokračovanie exorcistu a podobne, že teraz máme démona, ktorý posadol nejakú ženu a tam vás chce výjsť, ogrcať ich, znásilniť a blbosti, ako bolo v ale tam použili teraz motív, že ten démon je vlastne vírus ako choroba a šíri sa znova že vzduchom a podobne. A tak postupne napadá tých ľudí.
pomaličky rozloží. A ten hlavný nositeľ je úplne nakazený a vyzerá na zmutovaný typek zo Seven, čo bol ten prvý vrah, ten tučný, čo už bol špagety mal hlavou, alebo taký celý zmuchlovaný a celý taký blbý hororovský. A zároveň ten argentínsky sa nebal toho, čo sa teraz moderné horory boja. Ubližiť deťom, tehotným, postihnutým, ničom sa nebal. On išiel úplne nekompromisne. Že tam... Všetkých treba do toho dať, niekde sú akože exkluzívne. Tam bola taká scéna, čo povedala, deti s rodinami neporazí. Prečo po zem? Tam ako som povedal, tam bola scéna, ktorú deti s rodinami budú mať závratne z toho, lebo tam bola matka, ktorá jedla z vlastného dieťaťa mozog. A takto si ho vyšľuptávala. Lebo to úplne, že je kompromisné scény, ale zase deti vedia viacej teraz ako rodičia, ako sa k tomu inak tak musia mu... Zje mozog a že viem ovládať tablet. Hej, no, presne. A čo sa týka knižného sveta, tam by som povedal, že najväčší zážitok bol nedávna kniha od Lerda Barona, to je taký jeden z tých súčasných najlepších hororových autorov. A on je zvláštny v tom, že on nepracuje v tom, že nie je pre mňa dôležité až tak ten príbeh, ako tá atmosféra a čo z toho príbehu ide. Z toho príbehu doslova strieka taká temnota, za každým medzi riadkami prečítaš úplne, že sa cítiš okolo nejakého najväčšom rituáli temnoty a podobne. A práve táto kniha mala presne takú, že ten príbeh v podstate bol taký zložito chaotický veľmi, lebo to bolo v postave, ktorá zažila niečo temnej minulosti a ona si to nepamätá a pomaličky to zistí. A ani tá sama postava nevie, že kde sa nachádza v akom deji. Čiže tí ľudí z toho postava v podstate v deji tiež. A pomaličky dozvedá, že čo prežil, akú temnotu podobne a zároveň za tým je niečo také Lovecraftovské monštrum. On to nazýva, že stará pijavica, ktorá je tam ďaleko v kozme číha a niečo podobné. Takže to je taký post-Lovecraftovský moderný horor, ale zároveň strašne strašidelný, zameraná práve na tú atmosféru. Toto bol pre mňa veľmi taký hororový umelecký zážitok, sa dá povedať, z externého sveta. No, ja by som spomenul asi tiež niekoľko vecí. Čo sa týka kníh, tak to je najnovší román od vydavateľstva Meduza, ktorý sa volá Rezavé padne. A to je vlastne kniha, ktorá sa veľmi ťažko opisuje. Je to tak trošku body horror, tak trošku nostalgický príbeh o žene, ktorá sa vracia na miesto, kde žila, bola dieťa, respektíve bola maturantka. A je to príbeh, ktorý strašne dobre prepája psychiku postav s miestom, odkiaľ tie postavy pochádzajú. A sú tam scény, ktoré sú veľmi brutálne, ale zároveň scény, ktoré ten horor nevyplýva z toho, že je to nejaké monštrum, ktoré tam príde, ale vyplýva z nejakého vnútorného vnímania a toho, ako sa oni identifikujú s tým miestom, je o vyrovnaní sa s dospievaním, o vyrovnávaní sa so svojím detstvom a o nemožnosti úteku z toho, čo tie dieťa naučili a z toho prostredia, ktoré bolo naučili. A mi sa to hrozne páčilo, ja to veľmi odporúčam každému. A potom musím spomenúť, po 30 rokoch vyšiel Lovecraft na Slovensku, je to veľká udalosť, dokonca hneď v dvoch knihách, ja som mal možnosť jedno recenzovať tiež. A tá kniha síce má nejaké svoje chyby, ale je to strašne krásne spravená vec, ktorá ono s nej úplne srší tá láska k Lovecraftovi a k tomu, že to vydavateľstvo naozaj k tomu spraví niečo viac. Nie sú tam iba poviedky, iba texty, ale je tam aj životopis autora, ku každej poviedke je tam historický kontext. Sú tam odfotené pôvodné rukopisy, ktoré napísal vtedy, keď boli vydané, alebo proste obálky, časopisy. A pre človeka, ktorý má rád horor, ktorý očakal Lovecrafta, je to každý odporučil. A aby som teda zahrnul do toho trošku aj nejaké svoje veci, tak 1.4. vychádza 4. redaktorom a tam budeme mať prvýkrát autora z Ameriky. Je to Mort Kasny, ktorý získal 3 ceny Verva Stokera, to sú také najprestížnejšie hororové ceny na svete a on nám poslal poviedku, ktorá je podľa mňa veľmi nepríjemná, ale neviem, či môžem úplne prezradzať, to sú rozvieky. Sledovať Český národ na Instagrame alebo YouTube, kde dávame audioverzíne. Ďakujem. A posledná otázka na obidvoch. Čo nám môžete povedať o ilustráciách vo vašich knižkách a hlavne o ilustrátorkách, ktoré vám tieto ilustrácie
Moja ilustrátorka sedí tu v prvej rade rovno. Taká knihy palotné. No. Čo povedať? No. Čokoľvek dobré. Začnem s týmto. Mne sa veľmi páči to, že tam dala niečo aj zo seba, lebo proces u nás fungoval tak, že dal som jej prečítať najprv knihu, nech práve atmosféru, prvky a všetko a nech navrhneme spolu, že čo tam dá. Nech to nie je len, že moja vymysel, toto, čo ja som si zvolil, čo tam to musí byť, a keď to bude zle, tak 140 pripomienok na to dám, a až keď to niekto nie presne do mojej predstavy, tak nie. Mne sa to nepáči, práve že ja chcel som, aby ona tam dala tú časť seba, tú časť duše, ten pomyselný horcrux z toho, a že nech tam je v tej knihe aj ona. Tak to sa mi veľmi páčilo, že sme tak zladili sa a potom som to vlastne nechali voľné. Dali sme si ten základný motív a celý zvyšný proces som len pozeral na to, že čo sa tvorí s ním v podstate. Ja som bol tiež taký, že kvázi prekvapený, čo zase vzniklo a som bol veľmi pochvátený, že aké to bolo super. Nad moje očakávania by sa dalo povedať a podobne. A môžeš prezradiť, dať čo z tvojej strany, ak si ti pracoval. Tak, neviem, neviem, prečo ma k tomu tak povedať. V podstate mám rada asi také mystičné záhady, ktoré vlastne aj tá Lukášova kniha obsahovala, takže tým pádom sa mne to možno aj kvôli tomu tak ľahšie robilo. Priznám sa, že ja moc nerobím takéto, že krajinky, alebo nejaké také, že ja som tu na festivalu a toto je vlastne jedna z mála práv, kde som vlastne tú krajinku zapojila, ale predtým som už aj robila príšery, ale sú to skôr také, že démony, alebo nejaký satanov a podobne, ale toto je čisto, že medúza, ktorá tam mala byť obsiahnutá na tej titulke, takže toto je, pre mňa to bol tiež také, akože tá konečná práca, ten výsledok takým prekvapením. To sama som nevidela úplne, ako to dopadne a hneď sme išli v podstate na ostrov. Neboli tam predtým nejaké prípravy alebo niečo, že v podstate som si to nejako si tak načrtla a potom už to išlo samé. Toto mi pripomína moju prvú sexuálnu skúsenosť. To bolo na ostrov a tiež som si to nejako... Tak je to podobné, no. Ale to nedopadlo. Chcel by som povedať, že sa to už zlepšilo, ale som si tam úplne istý. Ale akože som manželku a dieťa, tak asi ja. Jasné. Ospravedlňujem sa inak za tie blbosti, to je úplne nehoráznosť, to je strašný vkus v takejto úplne kultivovanej spoločnosti. Neviem, ako toto trolknúť. Ale ja tu mám vlastne veľmi podobné, Bea v podstate mala tiež, ktorá tam stojí, taký vaj. Ona mala vlastne tiež úplne voľnú ruku pri tých ilustráciách, čiže my sme sa bavili o nejakých pár veciach, ale v zásade to bolo čistá jej tvorba a mi sa to veľmi páči, že to je jej tvorba, pretože to dáva tej knihe nejaký iný rozmer ďalší. A možno by mohla ona povedať niečo viac o jej inšpiráciách. Ja už mladíčka, ktorá mám rada horor a že priznám sa, že nečítam moc veľa kníh, ale čo rada tak počúvam creepypasty a také tie strašidelné poviedky. A aj filmy mám už dosť napozerané, čiže akože nejakú predstavivosť to tam nebol problém. Ale čo ma veľmi inšpirovalo, boli aj radové, samozrejme poviedky, lebo vďaka nim som tam dokázala vytvoriť takú napínavú atmosféru, sú tam niektoré až neslušné veci, ktoré som si googlila niekedy, že napríklad jak vyzerá rozrezaná dažďovka a podobné veci. Takže za mňa to bola ako výborná spolupráca a veľmi na tom obohatilo. Dobre, ďakujem veľmi pekne obidvom autorom, obidvom ilustrátorkám. Ďakujem vám všetkým, že ste tu s nami boli a že ste nás poctili vašou návštevou, že ste nás počúvali a že ste neutiekli. Bolo by celkom vtipné, kebyže je vás tu toľko na začiatku a potom na konci tu sedíme len my traja. Takže to som veľmi rád, že sa nestalo. Nebolo by to prvý raz. Veľmi dúfam, že si knižky kúpite, že knižky podporíte. Samotným autorom a ich knihám prajem, aby sa predávali, aby našli svojho čitateľa, aby vás to namotivovalo k ďalším skvelým prácam, o ktorých budeme počuť budúci rok, dúfam. A želám ešte všetkým príjemný večer, buďte na seba dobrí a akože povedzte niekomu, že ho máte rádi. A máte sa pekne. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. A teraz tu budeme stáť.
zábava, môžete sa stretnúť s autormi, odfotiť sa s nimi, nech vám podpíšu knihu a tak ďalej. Ďakujem vám. Stále taká nepríjemnosť tlačí, že do ten pamína nechcem sa vidieť. Ďakujem za moderovanie, na budúce ťa chcem tiež. Ďakujem veľmi pekne. Ale pajde. Ktorom ti tam iba prečiatku na ruku, aby potom som ti to vzať na budúce za jedno, hej? Ďakujem. Ale vážne si dobrý. Ďakujem veľmi pekne.